Milí priatelia, nedávno som vás oslovil vo svojom videu, aby ste mi napísali nejaké svoje otázky, ktoré by vás zaujímali, na môj názor na tieto veci. Tak som sa dnes rozhodol, že by som na prvé dve z nich odpovedal a samozrejme budeme v tom pokračovať potom. Takže poďme na to. Jedna pani sa ma pýta, pán Kamenický, mňa by zaujímalo, čo máme robiť my obyvateľia Kysuc a Oravy, kde sa kúri 9 mesiacov v roku a samozrejme tu nemáme na dedinách plyn, ale musíme kúriť drevom a uhlím. Za vlády Smeru sme mali uhlie 25 eur za meter, no vlani sme už kupovali to isté uhlie 75 eur za meter, takisto zdražilo drevo. Za vlády Smeru sme kúrili cez zimu za 1000 eur, no vlani na to isté množstvo 50 metrov na zimu vyšlo 4000 eur. Keby si ľudia neboli nejaké eurko odložili za vašej vlády, tak zime pomrznú, lebo za tejto vlády není z čoho odložiť. Tak čo budeme robiť túto zimu, keď už není z čoho vyberať a ušetriť sa nedá? Dokedy budú také vysoké ceny dreva a uhlia? Takisto začnem aj druhou otázkou, ktorá v podstate súvisí. Takisto mi písala jedna pani od vás. Ceny energii ostanú zrejme vysoké. Jedna vec je, že štát ich pre domácnosti udrží znesiteľné, ale niekto ich zaplatiť musí. A nedá sa predsa do nekonečna liať financie z rozpočtov priekupníkom a kšeftárom s energiami. Je nenormálne platiť násobné ceny za energie, budovať za miliardy nové infraštruktúry, keď je dostatok lacného plynu a elektriny na dosah. Na jednej strane nepríčetné a škodiace Green Dealy, na druhej tankery s kvapavým predraženým plynom cez oceán. Aké sú možnosti okrem vrátenia sa k zdravému rozumu? Takže poďme najprv na ten dotaz ohľadne Kysuc a Oravy. Ja som dnes volal s jedným z našich starostov priamo z Kysuc a pýtal som sa na túto problematiku. Potvrdil mi, že ceny dreva a uhlia výrazne zdraželi. Pýtal som sa teda, že či ako je to s plynofikáciou, on mi potvrdil, že síce niektorí, nie všetci ľudia ten plyn majú, ale na druhej strane oni majú zimu v podstate od septembra až do mája, čiže veľmi dlhú a všetci sa snažia ušetriť tým, že si prikurujú drevom alebo uhlím. Čiže tento problém je viditeľný pre Kysuce a Oravu. Aké sú teda riešenia? Na jednej strane tá situácia je tam taká, že niekedy sa stáva, že drevo, napríklad palivové drevo, sa najprv vyvezie do Poľska, tamto prekupníci potom zabalia a pošlú priamo na Slovensku, samozrejme so svojou maržou a tým to drevo zdražie. Na druhej strane, samozrejme, je potrebné na základe tohoto určite regulovať napríklad vývoz palivového dreva a prípadne uprednostniť domácich záujemcov o palivové drevo. Čo sa týka napríklad za mňa, ja by som bol aj za to, vzhľadom na to, že títo obyvateľia mnohí napríklad nemajú vôbec ani ten prístup k plynu, aby štát napríklad dotoval niektoré domácnosti, ktoré preukážu, že potrebujú drevo a uhlie na dokurovanie počas zimnej sezóny. V tej druhej otázke, v podstate tá súvisí s tou prvou otázkou, v podstate to, čo sa deje momentálne v Európskej únii, je trošku také strieľanie si do vlastného kolena. Na jednej strane nezmyselné sankcie, odmietame lacný potrubný ruský plyn, ktorý sme doteraz stále dostávali. Na druhej strane ideme kupovať drahé LNG, kde teda samotný francúzsky minister financií upozornil na to, že LNG napríklad zo Spojených štátov má prichádzať za štvornásobne vyššie ceny, ako napríklad doteraz sme kupovali my plyn, alebo sú to oveľa vyššie ceny, za aké kupuje azijský trh. Potom vidíme také anomálie, že napríklad Francúzsko príde rokovať s Čínou o nákupe LNG a vôbec by som sa nečudoval, keby to LNG bolo dokonca ruského pôvodu, samozrejme nikto to nezistí. Čiže to sú absurdné veci, ktoré robí Európska komisia. Všetky energie súvisia samozrejme so zdražovaním, lebo aj výroba potravín, výroba každého jedného tovaru je energeticky náročná a keď by lídri v Európskej komisii mali rozum a robili opatrenia, ktoré sú prospech obyvateľov Európskej únie, tak by sa určite mali oveľa, oveľa lepšie a tie ceny by tak rapidne nestúpali. Na druhej strane musím ešte podotknúť na záver, že
ani slovenská vláda nerobí a nepresadzuje záujmy slovenských obyvateľov pri rokovaní s Európskou komisiou. Preto si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme sa stretli v septembri pri volebných urnách a aby si ľudia vybrali takú vládu, ktorá bude hájiť ich záujmy. Prvá povinnosť vlády je chrániť ľudí, neriadiť ich životy. Nezabudnite. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Čas všetko ukáže. Pod video môžete napísať komentár, samozrejme slušný, aj keď s niekým nesúhlasíte alebo súhlasíte, môžete to vyjadriť slušným slovom. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.